V Amerike bolo natočených veľa filmov podľa mojich scenárov. Pomsta Kitty Gero o tom, že Kitty je brutálne inteligentná šéfka posvetia, plánuje dať vedecké projekty na NASU a prostredníctvom sondy s laserami ovládnuť svet a zmanipulovať celé ľudstvo. A zmenila sa na nepoznanie, preto ju vyhodili z domu. Predtým bola krásna, potom bola šikanovaná, potom ju odmietal celý svet, ale nakoniec vyťazila. Druhý môj film bol Medzi dvoma svetmi. Ten scénar sa volal Invázia na Marse, svet v budúcnosti, 5. element. Na kozmickom priestore na Marse žila mimozemská civilizácia. V kozmickom priestore na Marse žila mimozemská civilizácia a dorozumievali sa telepaticky cez transcendentné galaxie. A mali v laboratóriách, v nich skúmali nanočipy, telekinézu a telepatiu a v tom ich napadli kozmické lode a bojovali o amulet. Mimozemská civilizácia s robotmi bojovala o amulet zničenia absolútneho zla a absolútneho víťazstva. Tretí môj scenár na film bol podľa mojej knihy, ktorú som vydala, Medzinárodná tajná federácia agentov Matrixu, Hviezdne vojny vesmírnych bohov. A podľa tej knižky bolo natočené nejaké filmy, bolo inšpirované. No a posledné, čo som, tak som UFO časopis vydávala. Ako UFO kozmickým žiarením, reliktným žiarením unáša ľudí a potom testuje ich DNA. Genetické testuje ich a robia experimenty v laboratóriách. A potom človek, jak po klinickej smrti, sa prebudí z toho a nič si nepamätá. Človek sa je v klinickej smrti a potom nič si nepamätá. Zabudí sa normálne do nového dňa. A zase bežný stereotyp, keby sa nič nestalo. Pritom ani nevieme, kedy nás mimozemšťania uniesli. Taký neviditeľná fikcia. No, to je všetko.